Televízia Lux uvádza dokumentárny film Tajomstvo svätého hrobu. Sväté mesto. Strážca pamiatok hlbokého mystického a náboženského významu a obľúbená destinácia, ktorá každoročne priláka milióny veriacich a turistov podmanených čarom krajiny. Takzvané Staré mesto, historické centrum Jeruzalema, zaradené do zoznamu svetového dedičstva UNESCO, za svojimi hradbami ukrýva archeologické poklady nevyčísliteľnej hodnoty, medzi ktoré patrí aj Boží hrob, ktorý rôzne kresťanské tradície označujú za centrum sveta. Podľa veriacich sa mala totiž práve v jeho vnútri odohrať najdôležitejšia udalosť v dejinách ľudstva, slávne zmŕtvých vstanie Krista. Definitívne víťazstvo života nad smrťou a dôkaz nekonečnej veľkosti jednorodeného Syna Božieho, jediného proroka, ktorý bol s telom i dušou vzkriesený do večného života. Je však Ježišovo zmŕtvych stanie naozaj iba náboženská dogma, alebo je možné, že stojí na historickom základe? Túto otázku si položili výskumníci z celého sveta, ktorí sa najmä v poslednom storočí začali zaoberať možnosťou, že správy z evanjelií nie sú iba výplodom fantázie. Nielenže sa zhodli na tom, že by tieto dokumenty naozaj mohli odkazovať na skutočné udalosti, ale uskutočnili analýzy, pri ktorých vychádzali z vedeckých dôkazov, ktoré by to mohli dosvedčiť. Dôkazov, ktoré údajne vznikli v samotnom Božom hrobe pred 2000 rokmi a na ktoré prekvapivo nedokáže nájsť odpoveď ani tá najpokročilejšia veda. Čo sa skutočne odohralo v priebehu niekoľkých hodín, keď bolo Pánove telo v hrobe? Ježiš bol uložený do hrobu v piatok pri západe slnka a v nedeľu na úsvite bol hrob prázdny. Našli v ňom len splasnutý rubáš. Nikto nemôže v skutočnosti vedieť, čo presne sa stalo vo chvíli Ježišovho vzkriesenia. To, čo nám však známe je, a to najmä prostredníctvom evanjelií, sú reakcie osôb, ktoré prišli k hrobu po Ježišovom zmŕtvychvstaní. Podľa slov evanjelií sa Mária Magdaléna, Mária, matka Jakubova a Salome na veľkonočnú nedeľu zavčas rána vybrali k hrobu a keď k nemu prišli, uvideli, že Ježišovo telo zmizlo. Mária Magdaléna v zúfalstve utekala oznámiť Petrovi a Jánovi, že Pánovo telo niekto ukradol. Keď apoštoli pribehli k hrobu a rozhliadli sa po jeho vnútri, Ján v momente uveril, že Ježiš vstal z mŕtvych. V Svetom písme je napísané, uvidel a uveril. Ale prečo? Čo také presvedčivé zazrel? Ján pred sebou videl ležať opustené plachty a obvezy, v ktorých bolo predtým zavinuté Pánovo telo. A uvidel a uveril. Keď Peter a Ján vošli do hrobu, uvideli prázdny rubáš, po grécky, otónia kejmena. Toto slovné spojenie bolo preložené ako plachty, čo však nie je celkom presný preklad, lebo nevyjadruje, že ovinadlá neboli odmotané. Výraz totiž doslovne znamená spliasnuté plachty. Podľa Antonia Persiliho, dnes už zosnulého katolíckeho biblistu, ktorý sa 10 ročia venoval štúdiu evanjelia o zmŕtvych staní Krista, to bola práve pozícia látok, čo presvedčilo Jána, že išlo o zázrak. Telo tam už nebolo, ale posmrtná šatka bola nadvihnutá, ako keby v sebe stále ukrývala Ježišovu hlavu. Ostatné plátna, do ktorých bolo telo predtým zavinuté, boli spliasnuté a ležali na svojom pôvodnom mieste. Ako by sa Kristus pri zmŕtvych staní odhmotnil a prenikol cez ovínadlá bez toho, aby ich odviazal. Podľa svedectiev evanjelií Ježiš nadobudol novú, nehmotnú telesnú podobu, ktorá sa však doplňala s tou predošlou. Išlo o žiarivú formu, ktorá mu umožnila preniknúť cez plátno bez toho, aby zmenila jeho štruktúru. Vďaka nej mohol neskôr prechádzať cez zatvorené dvere a naďalej existovať iným spôsobom. Išlo o úplne iný zázrak, akým bolo vzkriesenie Lazára, ktorý podľa slov evanjelií krátko potom, ako sa prebral z večného spánku, začal chodiť a zhadzovať okolo seba časti pohrebného rúcha.
Možno povedať, že Lazár začal zo seba zhadzovať ovínadla vo chvíli, ako znova ožil a vyšiel z hrobu ešte čiastočne omotaný. Ešte stále mal teda na sebe niekoľko pruhov látok, ktoré slúžili na to, aby pred pochovaním držali jeho končatiny pokope. Samozrejme, išlo len o zopár zvyšných obväzov, lebo inak by sa nedalo vysvetliť, ako mohol chodiť. Lazár mal iba oddialenú hodinu svojej smrti, kým Kristus bol podľa Evanjelia navždy vzkriesený k večnému životu s telom aj dušou. Môžu byť však správy Evanjelií, písomné svedectvá, ktoré sa po stáročia šíria skrze kresťanstvo, považované za historické dokumenty? A čo príbehy, ktoré sú v nich obsiahnuté? Sú to iba mýty a legendy, alebo ide o skutočné udalosti? Možno povedať, že kanonické evanjeliá, čiže štyri evanjeliá, ktoré každú nedeľu počúvame v kostole, sú najlepšie zdokumentovanou písomnou pamiatkou staroveku. Histórie staroveku. Pri prvom spôsobe dokazovania autenticity vychádzajú historici zo samotného obsahu evanjelií, z ktorého sa snažia pochopiť, či sú správy o Ježišovi historicky spoľahlivé. Existuje aj druhý spôsob, ktorý je samozrejme istejší, ale menej, povedzme, evidentný. Ide o dokazovanie pravdivosti evanjelií prostredníctvom svedectiev vo forme rukopisov. Existujú teda rukopisné kópie originálnych evanjelií, ktoré svedčia o ich starobilosti? Existuje asi 15 000 rukopisov evanjelií, z ktorých je presne 5300 napísaných v gréčtine, 8 000 v latinčine a ďalších 2 alebo 3 000 v ostatných starovekých jazykoch. Táto skutočnosť naberá ohromný význam, ak vezmeme do úvahy, že počet rukopisných kópií iných klasických textov je o mnoho nižší. Na porovnanie možno uviesť, že z Platóna existuje 11 rukopisov a z Tacita iba 2. Ďalej treba zdôrazniť, že rukopisné kópie evanjelií vznikli v Ríme, Aténach, egyptskej Alexandrii, Damasku, Antiochii a v Jeruzaleme. Pričom všetky obsahujú tie isté svedectvá. Ide o naozaj impozantnú zhodu. Niektoré fragmenty týchto rukopisov sú uchované v Oxforde, Barcelone, Paríži a Manchestri. Vzhľadom na ich datovanie ide o vzácne staroveké kódexy. Štúdie, ktoré vykonal dnes už zosnulý papirológ Karsten Peter Pide, odhalili, že fragmenty, ktoré sa spočiatku datovali do 2. storočia, siahajú do omnoho skoršieho obdobia, ktoré je mimoriadne blízko dátumu smrti Ježiša Krista. Ide o dôležitú skutočnosť pri posudzovaní historickej spoľahlivosti obsahu týchto fragmentov, pretože čím menší je časový odstup medzi autormi textov a udalosťami, ktoré opisujú, tým sú ich svedectvá dôveryhodnejšie. Tento fragment, ktorý je súčasťou Evanjelia podľa Matúša, sa podobne ako tie, ktoré našli v Oxforde, oficiálne datoval do 2. storočia po Kristovi, no podľa Karstena Petra Tideho vznikol okolo roku 70. Okrem toho existuje ďalšia rukopisná kópia, tentokrát Lukášovho Evanjelia, a to Papyrus 4 z Paríža. Aj jeho štúdiu sa Tide venoval, hoci menej. Jeho vznik by sa podľa nového datovania, ktoré uvádzam vo svojej knihe, mohol datovať okolo roku 80 po Kristovi. K týmto papirusom sa pridáva tzv. Papyrus Rilans, ktorý obsahuje fragmenty Evanjelia podľa Jána a je uchovaný v univerzitnej knižnici Johna Rilansa v Manchestri. Je považovaný za najstarší fragment Nového zákona a hoci je oficiálne datovaný do roku 125 po Kristovi, Tide jeho vznik datuje približne do roku 80 až 90 po Kristovi. Evanjelium podľa Jána navyše obsahuje mnohé historicko-archeologické informácie, skrze ktoré Ján vykresľuje Palestínu a najmä Jeruzalem v období pred rokom 70 po Kristovi. Najdôležitejším spomedzi týchto fragmentov je však nepochybne fragment 7Q5, ktorý objavili v roku 1955 v 7. kumránskej jaskyni.
Otec José Okáľan ho priradil k evanjeliu podľa Marka a jeho vznik odhadol asi na rok 50 po Kristovi. Tento rok je blízky roku Ježišovej smrti a tým pádom aj roku udalostí, ktoré fragment opisuje. Ak sa potvrdí téza otca Joseho Okáľana, papirológa a profesora na Fakulte biblických vied Pápežského biblického inštitútu v Ríme, pôjde prinajmenšom o výnimočné odhalenie. Ak bolo Markovo evanjelium napísané okolo roku 50 po Kristovi a spomínaný fragment preukazuje, že v tomto roku existovala dostatočne kompletná kópia Markovho evanjelia, treba predpokladať, že tento fragment bol skopírovaný podľa ďalšieho rukopisu, ktorý je pravdepodobne ešte starší, a že možno už v 40. rokoch existoval nejaký Markov text. Takže informácie, ktoré sú obsiahnuté v evanjeliu a predovšetkým správy o Ježišovej smrti a zmrtvých vstaní, ktoré sú najstaršie, sú z historického hľadiska vysoko dôveryhodné. O smrti a zmrtvých vstaní Ježiša Krista sa nepíše iba v evanjeliách. Okrem kresťanských zdrojov, čiže zdrojov o Ježišovi Kristovi, ktorými disponujú veriaci, existujú aj také, ktoré možno označiť ako pohanské alebo nekresťanské. O Ježišovej smrti písal historik Tacitus, spisovateľ Svetonius, sýrsky stoický filozof Marabar Serapion, no predovšetkým Jozef Flavius, Žid, ktorý žil v Ríme v 1. storočí, autor diela Židovské dejiny. Tento text je medzi odborníkmi známy ako Testimonium Flavianum. Ide o veľmi dôležité dielo, pretože tento bol Žid. Ak aj náhodou nemal informácie priamo z prvej ruky, stále boli spoľahlivé. Z diela sa dozvedáme, že existoval istý Ježiš Kristus, múdry muž, ktorý učinil viacero pozoruhodných diel. Potom ho vodcovia ľudu odsúdili na smrť, no a na tretí deň sa živý ukázal svojim učeníkom. Možno teda tvrdiť, že konkrétne historické zdroje by mohli byť dôkazom existencie Krista a jeho zmŕtvych stania. Je to fascinujúca téza. Ešte fascinujúcejšia je však skutočnosť, že už nejaký čas sa témou Kristovho zmŕtvych stania zaoberá aj vedecký svet. Ako sa však možno dostať tejto veci na koreň a zistiť, či Ježiš naozaj vstal z mŕtvych? Existujú hmatateľné stopy, ktoré sa dodnes uchovali na historických artefaktoch. O akých historických artefaktoch je reč? Jedným z nich je svätý rubáš. Svätý pohrebný rubáš, ktorý je uložený v Turínskom dóme, je ľanová plachta s dĺžkou asi 4,41 metra a šírkou 1,12 metra. Je na ňom zobrazený obojstranný obrys tela asi 30-ročného muža svalnatej postavy s dlhými vlasmi a bradou. Na základe strnulosti tela a rany, ktorá sa nachádza na úrovni rebier a z ktorej vyteká krv a krvné sérum, možno povedať, že muž bol zabalený do plátna potom, čo zomrel následkom krutého mučenia. Muž, ktorý bol podľa všetkého zavinutý do tohto plátna, bol umučený. A na mysli máme konkrétne umučenie ukrižovaním. Turínske plátno je podľa tradície plachta, v ktorej sa nachádzalo Kristovo telo po jeho smrti a počas zmŕtvych vstania a ktorá v priebehu storočí cestovala z východu na západ. Konkrétne z Jeruzalema do Edesy, dnešnej Urfy v Turecku, z Edesy do Konštantínopolu a nakoniec do Európy. To, že rubáš pochádza práve z tejto oblasti východného sveta, možno určiť na základe stôp peľu a rastlín, ktoré objavili na jeho povrchu. Sú na ňom peľové zrnká z viac než 70 typov rastlín, pričom je zaujímavé, že viac než polovica z nich sa v Európe nevyskytuje, ale je rozšírená na Blízkom východe. Niektoré druhy sú veľmi špecifické, napríklad taký Zygolium dumosum, ktorý rastie len na Sinajskom polostrove a nikde inde na svete.
V posledných desaťročiach bol predmetom štúdií týkajúcich sa turínskeho plátna aj peľ. Ide o tzv. Forenznú palinológiu. Nový vedný odbor, ktorého priekopníkom bol švajčiarsky kriminológ Frey. Ten sa pustil do skúmania peľových stôp z povrchu rubáša a dospel pritom k pozoruhodným odhaleniam. Frey odhalil, že ide o peľ rastlín, ktoré rastú v oblasti judských hôr. Pričom sa minimálne tri z nich, a to najmä Gundelia turneforti, vyskytujú iba na tomto mieste. S istotou možno potvrdiť, že na rubáši zomrelého sa vyskytovali tri druhy rastlín, ktoré rastú iba na jednom mieste. A tým je oblasť medzi Jeruzalemom a Hebronom. Okrem toho, 8 druhov rastlín, ktoré našli na povrchu plátna, kvitne iba v marci a apríli. Era marzo e aprile. Ide o dôležitú informáciu, pretože podľa rekonštrukcií udalostí opísaných v evanjeliách bol Ježiš ukrižovaný práve v apríli. Ježiš zomrel pravdepodobne 7. apríla v roku 30 nášho letopočtu okolo 3. hodiny popoludní. Smrť žiadnej inej historickej osobnosti nemôžeme určiť s väčšou presnosťou. Aj to o niečom vypovedá. Po tom, čo Kristus zomrel, sňali jeho telo z kríža a uložili do pohrebných plachiet. Najprv mu hlavu zahalili posmrtnou šatkou a následne ho zavinuli do rubáša a odniesli do hrobu, kde ho pripravili na pohreb podľa židovských zvykov. Marícia Boji, výskumníčka v oblasti botaniky a palinológie na Univerzite v Palma de Mallorca, nedávno identifikovala peľ, ktorý sa v najväčšom množstve vyskytoval na pohrebnom plátne. Išlo o peľ niektorých vzácnych byliniek, ktoré sa používali pri židovských pohreboch, ako napríklad slamiha. Ak sa k pohrebnému plátnu, ktoré je cenná tkanina, pridali ešte drahé aromatické bylinky, možno povedať, že nešlo o typický pohreb niekoho, kto zomrel na kríži. Vtedajšie zákony totiž nariadovali, že telo odsúdenca na smrť musí byť nahé spolu s nástrojmi popravy hodené do spoločného hrobu. Tomuto osudu sa Ježiš vyhol len vďaka prozreteľnému zásahu Jozefa z Arimateji, váženého člena židovskej veľrady, ktorý bol, ako vyšlo najavo po Ježišovej smrti, jeho tajným učeníkom. Len čo pán naposledy vydýchol, Jozef z Arimateji zašiel za Pilátom a požiadal ho o Ježišovo telo. Keď ho získal, ponáhľal sa kúpiť potrebné plátna a začal s pohrebným obradom, pričom mu pomáhal ďalší člen židovskej veľrady, Nikodém, farizej, učiteľ zákona a tiež Ježišov učeník. Turínske plátno nesie typické charakteristiky plachiet, do ktorých omotávali zosnulých práve v 1. storočí po Kristovi. Veľmi príznačná pre staroveké látky je predovšetkým textúra rybej kosti s rotáciou do tvaru písmena Z. Alebo inak jedličkový steh 3:1. Textília, z ktorej bol rubáš vyrobený, pochádza z jedného balu látky a treba zdôrazniť, že rozmery pohrebného plátna plne zodpovedajú starovekým tkáckym technikám.
Podľa uskutočnených štúdií bol z balu látky, ktorý kúpil Jozef z Arimateji, vyhotovený nielen rubáš, ale všetky časti plachiet, ktoré boli potrebné na pokrytie, ovinutie a zviazanie Ježišovho tela. Možno len s výnimkou posmrtnej šatky, ktorou mu pokryli hlavu vo chvíli, keď ho sňali z kríža a ktorú spomína Ján vo svojom evanjeliu. Obraz na šatke sa celkom zhoduje s tvárou ukrižovaného. Vidno na nej nosné dierky a ústa s rôznymi výronmi tekutiny ako krv, ktorá je otlačená v oblasti čela, či krv, ktorá vytiekla po smrti a zmiešala sa s pľúcnou tekutinou. Údajná Ježišova posmrtná šatka je dnes uložená v Ovieckej katedrále na severe Španielska. Aj v tomto prípade jej pôvod, ako aj cesty priebehu storočí, určili na základe analýzy zrniek peľu a prachu. Na základe peľu, ktorý našli na Ovieckej šatke, možno určiť, že cestovala z Jeruzalema pozdĺž pobrežia Stredozemného mora smerom na západ, až kým sa nedostala do provincie Astúria na severe Španielska, kde je uchovaná dodnes. Táto cesta, určená na základe peľu, korešponduje s tou, o ktorej hovorí tradícia. Náš tím čerpá zo štúdií archeológa, ktorý sa pred 17 rokmi venoval výskumu. V rámci neho uskutočnil vykopávky priamo v Božom hrobe v Jeruzaleme. Dokonale teda pozná jeho chemické zloženie. Ide o vápencovú pôdu, mimoriadne bohatú na aragonit. A presne toto zloženie sme našli aj na Ovieckej šatke, a to predovšetkým v oblasti čela. Ježiš podľa kresťanskej tradície pri výstupe na Kalváriu trikrát padol a vstal. Ak je tomu naozaj tak, mohlo sa stať, že v tej chvíli sa jeruzalemská pôda dostala do kontaktu s jeho tvárou. Pôda ostala zachytená na Ježišovej tvári presiaknutej krvou. A potom, keď na ňu položili oviecku šatku, jednoducho prišlo k prenosu neživého materiálu. Ide o dôležitú analógiu s turínskym plátnom, na ktorom tiež objavili stopy zeminy. Tieto malé čiastočky, čiže stopy zeminy zmiešanej s krvou, ktoré objavili v oblasti nosa a kolien, svedčia o pádoch počas krížovej cesty a aj pety sú špinavé od prachu z cesty a zeme. Nejde však o jedinú analógiu medzi týmito dvomi plátnami. Z rekonštrukcií správ evanjelií vieme, že Ježišovi dali na hlavu šatku vo chvíli, keď jeho telo sňali z kríža. Výskumy, ktoré sme uskutočnili v oblasti mechanizmov vzniku krvavých škvrn, nám umožnili zistiť, čo sa odohrávalo vo chvíli, keď položili danej osobe na tvár šatku. Zistilo sa, že osoba bola vo vertikálnej polohe, čiže v rovnakej, v akej bola pribitá na kríži. Škvrny prítomné na textílii poukazujú na to, že z nosných dierok a úst tváre, ktorá bola pokrytá touto látkou, vytiekla krv a voda z pľúcneho edému. Je to dôkaz, že muž zomrel následkom udusenia. Ide teda o rovnakú smrť, akú opisujú evanjeliá, a zároveň aj tú, ktorou zomrel muž z turínskeho plátna. Ježiš zomieral na kríži po dobu, ktorá zodpovedá poznatkom o smrti ukrižovaním, a jeho smrť prevádzal hlasný výkrik. V dôsledku mnohopočetných traumatických zranení sa u ňoho totiž dostavil hypovolemický šok, pri ktorom mu kvôli hustej, ťažko tečúcej krvi zlyhával krvný obeh, čo nakoniec viedlo k veľmi bolestivému nedokrveniu srdcového svalu. Práve to bolo príčinou výkriku, o ktorom sa píše v evanjeliách. Aby toho nebolo málo, krv, ktorú objavili na Ovieckej šatke, má skupinu AB, čo je rovnaká krvná skupina, akú má krv nájdená na Turínskom plátne. Turínske plátno a Ovietská šatka by teda mohli predstavovať pohrebné plachty, ktoré opisuje Ján vo svojom evanjeliu.
Prečo však Ježišovi zahalili tvár šatkou predtým, než jeho telo uložili na plátno, ktoré bolo položené pod krížom? Ak zosnulý zomrel násilnou smrťou, jeho krv musela byť zhromaždená a pochovaná spolu s telom. Pretože krv, ktorá bola vyliata pri úraze alebo následkom mučenia, podľa tradície tvorila súčasť tela a pri smrti od neho nesmela byť oddelená. Podľa židovských zvykov za Ježišových čias muselo byť telo pred pochovaním umyté vodou a pomazané masťami a voňavými olejmi. Okrem toho bolo treba upraviť bradu, vlasy a nehty. Následne sa telo zavinulo do rubáša, na ktorý sa ešte mohlo rozprášiť korenie a voňavé bylinky. V prípade násilnej smrti však nasledovala iná procedúra. Aby sa zabránilo vyliaťu krvi, symbolu života, telo sa neumývalo, ale okamžite bolo zavinuté do pohrebných látok. To by mohlo byť dôvodom, prečo dali pánovi na tvár šatku a jeho telo ihneď položili na rubáš, do ktorého sa tak otlačili všetky krvavé stopy jeho umučenia. Otlačok na turínskom plátne teda jasne vypovedá o tom, že osoba, ktorá doňho bola zavinutá, utrpela početné traumatické zranenia. Podľa doteraz uskutočnených analýz bolo do turínskeho plátna zavinuté telo muža v stave posmrtného stuhnutia. Stačí sa pozrieť na prsty na nohách, ktoré smerujú k sebe. Okrem toho, sedacie svaly nie sú ploché, ale okrúhle. Takže telo bolo v stave posmrtného stuhnutia. Muž bol jednoznačne popravený ukrižovaním. Prvým dôkazom sú viditeľné rany po klincoch, ktoré sa však nenachádzajú na dlaniach, ako tvrdí kresťanská tradícia, ale na zápestiach. Z anatomického hľadiska totiž nie je možné, aby dlaň uniesla váhu muža. Druhým dôkazom sú rany po klincoch na chodidlách. Stopy krvi vidno napríklad na úrovni chodidiel, na obraze prednej aj zadnej strany tela a rany po klincoch vidno na úrovni horných končatín, predovšetkým na zápestiach. Krv na plátne je z istotou ľudská. Vedci dokázali, že v prípade krvavých škvrn ide naozaj o ľudskú krv. Určili aj jej krvnú skupinu. AB. Ide o mužskú krv, pretože jej bunky obsahujú chromozóm X aj Y. Krv je veľmi stará. Štruktúru DNA sa nepodarilo zatiaľ vôbec objasniť. Muž, ktorý bol zavinutý do plátna, bol bičovaný. Počet úderov bičom, ktoré utržil, sa zhoduje s tým, ktoré uvádzajú evanjeliá a vo veľkom prekračuje ten, ktorý sa uvádza v súvislosti s akýmkoľvek iným odsúdencom v zaznamenanej histórii. Toto je rekonštrukcia rán spôsobených bičom. Ja som ich pri jednej analytickej štúdii obrazu na rubáši napočítal 370. Najviac stôp po bičovaní vidno predovšetkým v oblasti chrbta. Okrem toho na plátne vidno aj stopy po trňovej korune.
Táto skutočnosť plne korešponduje s tým, čo je uvedené v evanjeliách a čo sa nespomína v súvislosti so žiadnym iným prípadom ukrižovania. Rany na úrovni čela, spánkov a zátilku sú súvisle spojené do tvaru trňovej koruny. Potom som na rubáši objavil otlačok trňov. Tie potvrdzujú slová zo Svätého písma. Vo Svätom písme je napísané, že potom, čo mu položili na hlavu trňovú korunu, bili ho po hlave trstinou a vysmievali sa. Toto je steblo trsteníka obyčajného. Predpokladáme, že práve o ňom sa píše vo Svätom písme. A tu je koleno stebla so zvyškami listov, ktoré tiež možno vidieť na fotografiách turínskeho plátna. Ďalšia zaujímavá skutočnosť sa týka dolných končatín muža z rubáša, ktoré podobne ako nohy Ježiša v evanjeliu neboli zlomené, čo sa inak zvyklo robievať odsúdeným na smrť na kríži s cieľom urýchliť ich smrť. Muž z plátna mal bok prebodnutý kopijou. Evanjelisti píšu, že po prebodnutí vyšla z boku krv a voda. Rana na pravej strane rebier je dôležitá z toho dôvodu, že podáva dôkaz o spôsobe smrti muža zavinutého do rubáša, keďže v tomto mieste vidíme oddelenú krv. Čiže vidíme červenú časť, ktorá je oddelená od seróznej časti, ktorú je však vidno len pod ultrafialovým svetlom. A napokon na plátne sa nenachádzajú stopy po posmrtnom rozklade, ktoré sa zvyčajne začínajú objavovať asi 40 hodín po smrti. Porovnávacími pokusmi sa vypočítalo, že telo bolo v plachtách zabalené asi 36 hodín. Táto doba sa zhoduje s tou, ktorú uvádzajú evanjeliá. Z analýz jasne vyplýva, že telo nebolo z pohrebných plachiet vybraté manuálne. Na plátne sa nenachádzajú žiadne stopy po strhávaní z tela, čím sa vylučuje možnosť, že z neho telo niekto vybral. Na plátne nie je známok po strhnutí z rán či po rozmazaní krvavých škvrn. Na ich okrajoch nie je náznaku, že by bolo prišlo posunu. Ako keby telo prerušilo kontakt s plachtou bez toho, aby sa pohlo. Môže teda sväté pohrebné plátno, uchované v Turíne, skutočne predstavovať plachtu, do ktorej bolo pred 2000 rokmi zabalené telo Ježiša Krista? Osobne si nemyslím, že by sa niečo také dalo vedecky dokázať. No ak vezmeme do úvahy všetky indície a všetky charakteristiky plátna, ktoré boli v poslednej dobe predmetom výskumov, pokojne si v tejto chvíli dovolujem tvrdiť, že s vysokou pravdepodobnosťou hovoríme o tej istej osobe. Ja sám som, podobne ako mnohí ďalší, uskutočnil pravdepodobnostnú štúdiu o autenticite muža zavinutého do plátna. Vyplynulo z nej, že muž z plátna je so 100% pravdepodobnosťou a len zanedbateľnou odchýlkou Ježiš Nazarecký. Akurát z vedeckého hľadiska to nemožno s istotou tvrdiť, pretože štúdia bola postavená na subjektívnych faktoroch. No ak bol do turínskeho plátna skutočne zavinutý Kristus, kam sa podelo telo? Je naozaj možné, že vstal z mŕtvych do večného života? V roku 2000 objavili na východe Kumránu stélu s dvoma stĺpcami hebrejského textu. Obrazne sa v nich písalo o zmŕtvych staní istého muža. Totožnosť tejto osoby vtedy pripísali istému Šimonovi, jednému z revolucionárov, ktorý sa deň po Herodesovej smrti domáhal izraelského trónu.
Tento text pochádza zo 4. storočia pred Kristom a nespochybniteľným spôsobom, pretože nik z nás nemôže tvrdiť opak, preukazuje, že v Ježišovej dobe existoval prorocký apokalyptický text, ktorý zvestoval, že po troch dňoch príde k zmŕtvych vstaniu. Text obsahuje vetu archaniela Gabriela, ktorá znie: na tretí deň budeš žiť. Tú istú vetu podľa apokryfov pripomenuli Židia Pilátovi po Kristovej smrti. Zvodca ešte kým žil povedal: po troch dňoch vstanem z mŕtvych. V evanjeliách sa nachádzajú určité indície, ktoré nám umožňujú aspoň trochu pochopiť, čo sa mohlo odohrať vo vnútri hrobu. Obsahujú známu pasáž o Ježišovom premenení, ktorú uvádzajú všetci traja synoptickí evanjelisti. To, že ju obsahujú všetky tri prvé evanjeliá, znamená, že ide o niečo, čo sa asi naozaj stalo. Len nevieme, akým spôsobom. Podľa týchto evanjelií si Ježiš jedného dňa vzal so sebou apoštolov Petra, Jakuba a Jána a premenil sa pred nimi. Jeho odev zažiaril a po jeho boku sa zjavili prorok Eliáš s Mojžišom. V evanjeliu podľa Matúša je napísané: tvár mu zažiarila ako slnko a odev zbelel ako svetlo. Potom prikázal Ježiš apoštolom, aby nikomu nehovorili o tomto videní, kým syn človeka nevstane z mŕtvych. Ide o nesmierne dôležitú informáciu, pretože sa z nej dozvedáme, že Ježiš dokázal nadobudnúť túto druhú podobu v akejkoľvek chvíli. To je prvá vec. Ale druhá, ešte dôležitejšia, je fenomenológia svetla, ktorej sa nevenuje dostatočná pozornosť. Svetlo, ktoré sprevádzalo Ježišovo premenenie, nám totiž prezrádza niečo o tom, čo sa mohlo stať vo vnútri hrobu. Jedného večera v roku 2005 som si doma prezeral nejaké dokumenty. Keď som zrazu začul, že v televízii vysielajú dokumentárny film o Turínskom plátne. Pri pohľade na obraz tela, ktorý je na plátne, som si spomenul na experiment, ktorý sme kedysi uskutočnili v našich laboratóriách. Giuseppe Baldacchini, fyzik, riaditeľ výskumného centra Enea Frascatiho, sa pustil do hľadania starých výskumných materiálov a našiel textílie, ktoré kedysi dávno ožarovali ultrafialovým žiarením. Keď som našiel tieto experimentálne údaje, uvedomil som si, že by mohli byť užitočné pri výskume obrazu na Turínskom plátne. Tkaniny, ktoré sme zafarbili laserom, mali mimoriadne podobnú mikroskopickú analýzu ako tkanina Turínskeho plátna. A tak nám napadlo, či by bolo možné pokúsiť sa excimerovými lasermi zreprodukovať zafarbenie podobné tomu, aké je na Turínskom plátne. Výskumný tím, ktorý viedol doktor Baldacchini, tak v spolupráci s odborníkom na turínske plátno Giuliom Fantim odštartoval sériu experimentov s použitím excimerových laserov, teda prístrojov, ktoré vysielajú veľmi krátke a intenzívne ultrafialové svetelné impulzy. Treba podotknúť, že v centre Frascatiho disponujeme najsilnejšími excimerovými lasermi nielen v Taliansku, ale v celej Európe. A na celom svete existuje len zopár, ktoré sú od nich silnejšie. Podľa mňa sme teda na tento pokus mali vhodné vybavenie. Vedecky sa nám podarilo preukázať, že prostredníctvom elektromagnetického žiarenia, čiže svetla, a to predovšetkým toho ultrafialového, ktoré je veľmi krátke a intenzívne, možno dosiahnuť zafarbenie podobné tomu, aké je na Turínskom plátne. V prvom rade treba povedať, že obraz tela na Turínskom plátne má také špecifické charakteristiky, že dodnes nemožno vyhotoviť reprodukciu, ktorá by mala všetky vlastnosti originálu. Nespočetné analýzy uskutočnené za posledné 10 ročia preukázali najmä to, že obojstranný obraz tela na plátne je v skutočnosti fotografický negatív.
Ide o jednu z najväčších záhad týkajúcich sa Turínskeho plátna, pretože pojmy negatív a pozitív priniesol až vynález fotografie. Len sotva si možno predstaviť, že by niekto namaľoval obraz s inverziou tmavých a svetlých miest, teda presne opačne, ako ich vnímame v realite. Ďalšie výskumy vylúčili možnosť, že by obraz mohol byť kresbou alebo maľbou. A je nanajvýš nepravdepodobné, že by mohol vzniknúť krvou alebo pôsobením hnilobných plynov, pretože na Turínskom plátne nie je stôp po posmrtnom rozklade a krv sa nachádza len na miestach, kde boli rany. Ostáva jedine hypotéza, že obraz vznikol pôsobením žiarenia. Prvé dôležité zistenie je teda to, že ak je hypotéza o žiarení správna, obraz na Turínskom plátne musel vzniknúť pôsobením veľmi krátkeho záblesku svetla. Druhé zistenie poukazuje na to, že tento záblesk musel byť veľmi silný, ale zase nie priveľmi. Hovoríme tu o prahovom efekte, čo znamená, že ak je výkon menší než niekoľko miliónov vatov, nič sa neudeje. A ak je vyšší než stovky či tisícky miliónov vatov, plátno by mohlo vzblknúť. Obraz, ktorý sa pokúšame vytvoriť, teda môže vzniknúť len vo veľmi úzkom intervale. Tretí výsledok sa týka hĺbky obrazu. Jednou z hlavných vlastností otlačku na Turínskom plátne je totiž to, že je povrchový. Pri mikroskopickom skúmaní pohrebného plátna je vidno, že zafarbené sú len vrchné vlákna ľanovej nite. Takže obraz na Turínskom plátne je veľmi špecifický. Ak si vezmeme ľanovú niť z časti plátna mimo obrazu a 300-krát ju zväčšíme, získame takýto model zo slamiek, ktorý predstavuje jednu niť s jednotlivými vláknami. Každé vlákno má hrúbku asi 10-20 mikrometrov, respektíve tisícin milimetra. Ak si teraz zoberieme jednu niť, ideálne z obrazu prednej strany tela, v tomto prípade z tváre, jej model bude vyzerať takto. Vidíme zafarbené vlákna, čiže červené slamky, zmiešané s nezafarbenými vláknami. Okrem toho, farba je jednotná po celom obvode vlákna, čiže sa nachádza aj na jeho vnútornej strane. Ak teda predpokladáme, že obraz na plátno niekto namaľoval, musel by použiť štetec s jedinou štetinou, ktorá by mala hrúbku jedného vlákna, čiže by bola sotva viditeľná a maľovať s ňou aj na vnútorné strany vlákien. Tento tajomný maliar by pritom nemohol maľovať obyčajným pigmentom, ale neviditeľnou kyselinou a musel by byť schopný maľovať len asi na každé druhé vlákno, pretože nezafarbené vlákna sú zmiešané s tými zafarbenými. Ešte zaujímavejšia je však detailná analýza jednotlivých zafarbených vlákien. Farba pokrýva len vrchnú vrstvu ľanových vláken a má hrúbku 0,2 tisíciny milimetra. Vnútro vlákna je bezfarebné. Takže aj tento fakt poukazuje na to, že len sotva mohol obraz na Turínske plátno niekto namaľovať. Musel vzniknúť iba mimoriadne intenzívnym zábleskom energie, ktorý dokázal zafarbiť len povrchovú vrstvu a nepreniknúť pritom dovnútra. A zistili sme, že ak sa vlnová dĺžka skráti pod 300 nanometrov, hĺbka prieniku žiarenia sa zmenší a čoraz viac sa približuje tej, ktorú má obraz na Turínskom plátne. Toto je ďalší výsledok nášho pokusu, ktorý istým spôsobom potvrdzuje hypotézu o žiarení. Výsledok teda potvrdzuje hypotézu, že obraz tela na plátne vznikol pôsobením žiarenia. Znamená to, že zvnútra plátna vyžiarila istá forma energie, ktorá v závislosti od prejdenej vzdialenosti postupne slabla, pričom na pohrebné plátno vytlačila trojrozmerný obraz.
My sme zatiaľ excimerovým laserom schopní zafarbiť asi len 3-4 cm štvorcové ľanu. Takže ak si to prepočítame, na vytvorenie obrazu celého tela, čiže jeho prednej aj zadnej strany, by sme potrebovali asi 10 000 excimerových laserov, pričom by každý z nich musel pôsobiť nezávisle od ostatných. Bolo by k tomu potrebné také ohromné množstvo energie, že by experiment nebolo možné vykonať v žiadnom dnešnom laboratóriu. Zafarbenie podobné tomu, ktoré je na Turínskom plátne, okrem použitia lasera, možno dosiahnuť aj inou vedeckou metódou, a to výbojom s korónovým efektom vyprodukovaným silným magnetickým poľom. Korónový efekt je elektrický fenomén, ktorý vzniká v prostredí, ktoré je ionizované v dôsledku prítomnosti silných elektrických polí. Ionizácia prostredia mohla vo vláknach Rubáša spôsobiť chemickú reakciu, ktorá viedla k oxidácii charakteristickej pre obraz na Turínskom plátne. Oba experimenty spája to, že na získanie kompletného obojstranného obrazu ľudského tela, ktorého rozloha je asi 17 000 cm štvorcových, by boli v oboch prípadoch potrebné mimoriadne špecifické prístroje. A tie do dnešného dňa neboli zostrojené. No ak ani dnes nie je možné s použitím modernej technológie vyprodukovať energiu dostatočnú na vytvorenie obrazu, aký je na Turínskom plátne, čo bolo jej zdrojom, ktorý to umožnil pred 2000 rokmi? A čo sa stalo následkom pôsobenia tejto energie s telom? Niektorí vedci zastávajú hypotézu zemetrasení. O silnom zemetrasení sa de facto píše aj v evanjeliách. V nedeľu, ktorá nasledovala po Veľkej noci, sa zbožné ženy za úsvitu vybrali k hrobu, aby dokončili pohrebný obrad. Treba pripomenúť, že židovský zákon nariadoval príbuzným zomrelého vrátiť sa na tretí deň do hrobky skontrolovať mŕtvolu. A to z dôvodu, aby sa vylúčil prípad zdanlivej smrti, alebo, ak to bolo potrebné, aby sa dokončili pohrebné rituály. Ježišovo telo pripravili na pochovanie vo veľkej časovej tiesni v priebehu niekoľkých hodín, ktoré delili jeho smrť na kríži od začiatku posvetných veľkonočných slávností. Telo zavinuté do pohrebného plátna preniesli z Golgoty na kameň pomazania, kde ho pomazali voňavými olejmi, ktoré kúpil Nikodém, a potom zviazali obväzmi a uložili do nového hrobu, ktorý daroval Jozef z Arimatei. Ako sa zbožné ženy blížili k hrobu, nastalo silné zemetrasenie. Vo Svetom písme je napísané: Pánov anjel zostúpil z neba, prišiel, odvalil kameň a posadil sa naň. Niektorí vedci tvrdia, že pri tomto zemetrasení mohlo prísť k stlačeniu kremencových vrstiev, čo mohlo vyvolať piezoelektrický jav, ktorý je schopný vytvoriť silné elektrické polia. Ale nedávne výskumy uskutočnené v jeruzalemských jaskyniach a v jeruzalemskom podloží ukázali, že spomínané kremencové vrstvy sa na tomto území nenachádzajú. Ďalšia hypotéza sa týka tzv. Radónového plynu, ktorý sa môže uvoľniť z pôdy napríklad pri zemetrasení. Tento plyn je nesmierne radioaktívny a ionizuje prostredie, v dôsledku čoho môže vzniknúť pomerne intenzívne elektrické pole. Môže ísť teda o jeden z činiteľov, respektíve spolučiniteľov, ktoré prispeli k vzniku obrazu na Turínskom plátne. Takéto javy sú však mimoriadne zriedkavé a nemožno nimi úplne všetko vysvetliť. Neobstojí ani hypotéza o guľovom blesku, keďže hrob bol zatvorený. Otázka teda ostáva nezmenená. Čo spôsobilo energiu silnú natoľko, že do pohrebného plátna vtlačila podobizeň muža, ktorý ním bol ovinutý? Tento fenomén by bolo možné vysvetliť istým nevedeckým javom. Ten však, samozrejme, ide mimo hraníc vedy a preto ho nemôžeme laboratórne dokázať. Rád by som sa stal svedkom toho,
akorát veda v istom bode zastane, lebo už nebude schopná podať vysvetlenie, ísť ďalej do hĺbky a, ako sa vraví, uzavrieť kruh. Dnešná veda paradoxne podporuje tvrdenia viery, pretože v konečnom dôsledku nepriniesla žiadnu finálnu hypotézu o vzniku obrazu na Turínskom plátne, ale otvorila priestor fascinujúcej možnosti a zároveň jedinému vysvetleniu, že obraz vznikol následkom rýchleho, krátkeho a veľmi silného svetelného impulzu. A veriacich to utvrdzuje v presvedčení, že Ježiš naozaj vstal z mŕtvych. Svetelný impuls. Že by išlo o rovnaké svetlo, ktoré uzreli apoštoli v Kristovej tvári počas jeho premenenia, či o energiu zatiaľ neobjaveného prírodného úkazu. Na odpoveď si ešte počkáme, no jedna vec je istá. Turínske plátno aj oviecka šatka už nie sú len relikviami, ale skutočnými historickými nálezmi, ktoré udivujú vedu a stenčujú hranicu, ktorá ju delí od viery. Slovenské znenie pre televíziu Lux vyrobilo Studio Lux v roku 2019. Nakúpte na dobrom mieste a za dobrú cenu. V e-shope TV Lux nájdete skvelé knihy, DVDčka, pútnické zájazdy, ale i kúpeľné pobyty, zlaté medailóny či všakovaké darčeky pre vás i vašich blízkych. Pri objednávke nad 49 eur u nás za dopravu neplatíte a navyše vám ku každému nákupu pribalíme aj drobný darček. Kliknite na e-shop.tvlux.sk a nakupujte okamžite, alebo nám zavolajte na 02 21 29 55 11 a s vašim nákupom vám radi pomôžeme. Radi by ste aj vy pomohli televízii Lux a hľadáte čo najjednoduchší spôsob, ako ju podporovať? Využite službu SIPO. Spolu s platbami za plyn či elektrinu môžete každý mesiac uhradiť pomocou jediného dokladu aj príspevok na podporu televízie Lux. Stačí zavolať na telefónne číslo 02 21 29 55 55 a nahlásiť nám potrebné údaje vrátane vami zvolenej výšky pravidelného mesačného príspevku alebo vyplniť jednoduchý formulár na stránke www.tvlux.sk. Ďakujeme.
Sviatosť posvätného rádu sa udeľuje prostredníctvom kňazskej vysviacky. Svetiť kňazov môžu iba biskupy, logicky aj pápež. Robia to vkladaním rúk a vyslovením zvláštnej modlitby k Duchu Svätému. Vysvetený dostane pomazanie posvetnou kryzmou, ktorá ho pripodobní Ježišovi Kristovi. Od tej chvíle bude kňazom na veky, teda jeho kňazský znak bude nezmazateľný. Tým, ktorí sú vysvetení, sa prostredníctvom Ducha Svätého zveruje mimoriadna milosť na to, aby mohli vykonávať svoju službu. Tak zastupujú Krista a majú účasť na jeho večnom kňazstve. Posvetný rád má tri stupne. Biskupský, presbyterský a diakonát. Biskupy sú nástupcami apoštolov a majú jurisdikciu nad územím, ktoré voláme diecéza. Ale môžu tiež vykonávať funkcie, ktoré nie sú viazané na dané územie. Presbyteri alebo kňazi sa zúčastňujú na poslaní apoštolov. Nie sú priamými nástupcami apoštolov, ale spolupracujú s biskupmi na správe kresťanského spoločenstva. Majú trojaké úlohy: ohlasovať evanjelium, sláviť Eucharistiu a vysluhovať ostatné sviatosti. Diakoni majú za úlohu pomáhať presbyterom a biskupom pri ich posvetných úlohách, ale nemôžu sláviť svätú omšu ani spovedať. Trvalým diakonom môže byť aj ženatý muž. Posvetný rád spĺňa tri úlohy: vyučovať, posvecovať a sprevádzať alebo riadiť. Tieto úlohy vykonával aj sám Ježiš Kristus v maximálnej miere. Vyučoval ako prorok, posvecoval ako kňaz a sprevádzal ako kráľ, aj keď, ako to vysvetlil Pilátovi, jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ježiš zveril apoštolom poslanie vyučovať a kázať evanjelium všetkým národom. Pastieri cirkvi teda vyučujú kresťanské pravdy každý vo svojom prostredí, kde pôsobí. Pápež ako hlava vyučuje svojimi posolstvami a svojimi encyklikami. Biskupy kážu a ponúkajú svojim diecézam pastierske listy. Kňazi a diakoni kážu a učia katechizmus v im zverených farnostiach. Ježiš Kristus chce chrániť svoju cirkev, aby sa pri vyučovaní základných pravd viery a morálky nedopustila omylu. Pomáha jej pritom Duch Svätý a tým je zaručené, že katolícka cirkev ukazuje ľuďom pravú cestu spásy.